Kokot. Nie? On je obyčajný kokot. Ja ho zajebem celého. Od vína. Od obyčajného sudového vína. A čo by nie? On si dá. On pije rád. Proste on sedí na gauči. Bezmocne vyjebaný. Vchajú do neho čipsy. On je rád. Čipsom je rád. Ale lejú do neho víno. A on víno nepije. Teraz. On nepije rád víno. Už má dosť. Ale do neho lejú víno. A on víno nedokáže vstrebávať. Tak lejú po ňom víno. Ale nie, jebe vám. On je rád. On pije víno rád. Proste jemu chutí víno. Či mu chutia čipsy. Či mu chutí víno. Dáme mu. Či sa grca, či fajčí, či je doščatý do strany holohlavý kokot v karovanej bunde. Dáme mu víno. Dáme. Jebeme na ňo, však nejaký kamarát skurvený, čo to je? Dneska ich máš toľko, môže sa na to vyjebať. Toľko kamarátov máš, že v dnešnej dobe máš toľko kamarátov, že môžeš obeť každého druhého vínom a nič sa nestane. Dneska je skurvená doba. Už nemôžem dýchať, on to spičí. Aké dýchať? A ja som mohol dýchať, keď si ma oblieval vínom. Mám piči, však budem mať červené tielko. Dneska to je štýl? Ale to je štýl, má takto flak červený. Poviem, aha, mňa zranili. Postrelili ma vo Vietname. Ale to nie je víno. Jebe vám. To je čistá krv. Čistá krv, to je... Na môj dušu mám Harrington. Krv? Harrington? Mňa postrelili vo Vietname. On tak ja som krmil čipsami. Ale ja viem, aj ty vieš, že si ma krmil čipsami. A oblial si ma víno ako úplný kokot.